Ahojte, no dneska sa vidíme pri mojom treťom vlogu. Bolo tuším 7 hodín ráno a Peťko ma išiel hodiť na letisko do Košíc a letíme s Jimbyom do Prahy. Strašná zima bola vonku, ja som chcela ešte spať. Mne nejako 7:50 alebo 7:40 letelo lietadlo a prvýkrát som v podstate letela sama. Ja som vlastne akože letela s mojím šéfom, ale za celú dobu my sme sa nevideli ani na letisku, ani v lietadle, my sme sa najbližšie videli až reálne, keď som pristala v Prahe a sme si zavolali a išla som si po batožinu. Ako ďalší krok bolo prenajať auto, aby sme mali na celý ten týždeň. Tam sme si nahádzali veci a išli sme na hotel. Kamo, nikdy v živote som nebola v takomto fancy hoteli, že privolávaš si výťah na kartu. Takéto kúpeľňa. Dosť extrémna inak, kamo. Dobre. Tu máme zrkadlo. No, tu mám obrovskú posteľ. Tu mám bordel, prepáčte. No a tu máme výhľad. Ako vám to odstiahnem? Tu. Tu máme rovno Jim Beam. Takže sme blízko. Vlastne hneď ako som sa vybalila v hoteli, tak sme išli do pražského hubu. Tu mali takýto catering, strašne zlato to bolo, nejaké rôzne proteinové snacky a kadečo. Nebudem klamať, aj ja som si niečo tam mať uchmatla. Vlastne presne v tento deň bol deň žien a bola tam strašne pekná akcia. Potom sme dali s mojím šéfom taký rýchly meeting. Idem akurát do DMK, zabudla som si zobrať tyčinky do uší. Neviem, či ma inak počujete. Potom som si zabudla zobrať žiletku, takže idem skočiť do DMK. A za ideálnych podmienok by som bola rada, keby si po ceste kúpim nejaké jedlo. Mám strašnú chuť na niečo mexické, nejaké burrito alebo niečo také. To je inak chladno, ja som rátala s tým, že tu bude tak 15 stupňov a viac. Že tu bude príjemne. Ako, není, že vyslovene zima, ale tí, čo ma sledujete dlhšie, viete, že ja som proste uzimená, takže mne je zima. Takže tak. Objednala som si papať, objednala som si burrito. Takéto. Je to moje prvé jedlo dňa. Ak sa pýtate, alebo hovoríte si, že čo robím, tak dneska my sme vlastne prišli skôr. Prišli sme v nedeľu o 8:40 sme už boli v Prahe ráno. Vlastne odtedy sa nič tak ako špeciálne nedialo. Boli sme na pražskom hube, čiže na pražskej predajni Jim Beamu, čo máme, že minútu od hotela. Boli sme tam čeknúť, potom sme boli s mojim šéfom na kávu, sme si dali taký meeting. No a potom ja neviem ani ako a proste zbehol čas. Akurát akože ešte robím nejaké veci, čo nám treba na fotenie, čo sme si dneska na meetingu povedali. Ale nič akože zložité. Dnešok je pre mňa úplne taký, že rest day. Poviem dneska je, že skôr spať. Takže tak. Včera, jak som vám hovorila, že som proste extrémne unavená, že pôjdem spať skôr, tak išla som spať 21:50. Vstala som o 6, jacím sa rovnako, ako keby som spala 4 hodiny. Nechápam. Idem sa teraz namaľovať 7:30, ideme na raňajky, aj raňajky vám trošku potočím, no a ideme na obhliadku priestorov na fotenie, aby sa náhodou nestalo, že príjeme tam a úplne, že facka, že toto sme nečakali, že tak to bude vyzerať. Ja proste, keď sa maľujem, musím niečo pozerať, takže som pozerala YouTube a celkom rýchlo som to zbúchala. Mám strašne pokrčené inak tričko, ale proste ja tu nemám žehličku, takže... Čo vám poviem, vstala som proste strašne skoro, mám ešte 40 minút, kým pojeme na raňajky. Mohla som spať, ale som retardovaná, lebo som si myslela, že proste nebudem stíhať. Lebo som mala aj sprchu, aj proste trošku som sa ešte valala v posteli a aj tak mám proste čas. Ale v pohode, akože aspoň som ready. Teším sa na raňajky, dúfam, že to bude banger. Lebo potrebujem jesť niečo normálne. Dúfam, že to bude normálne, že aj zelenina a dám si proste nabombené bielkovinové zdravé raňajky. Takto som sa obliekla na také blinkotavé rifle. Ideme na raňajky, ideme papať. No, myslím si, že z týchto záberov vám je 100% jasné, že raňajky ma nesklamali. Bolo tam fakt, že z každého rožku trošku všetko, čo vám napadlo, tam bolo. Sladké, slané, rôzne typy pečiv, fakt akože bolo to brutálne rozmanité, čiže ja som si celý týždeň žila ako kráľovna. Perfektné boli tie raňajky, fakt, že každé ráno som sa tešila, kedy sa pojem najesť. Ja som prakticky skoro každý deň jedla to isté, som si dávala nejaké mäso a vajíčka a k tomu nejakú zeleninku a nejaký sladký doťuk. Takto mi to aj najviac vyhovovalo, že ráno som si dala fakt, že väčšie raňajky a potom som mala také, že poriadne veľké jedlo až večer. No po raňajkách som si dala kapučínko a išli sme na obhliadku priestorov nášho vlastne hlavného fotenia.
Tu sa moji kolegovia bavili o autách a jediná vec, ktorú ja viem o mojom aute je, že je modré a má 4 kolesa. Teraz ja vám poviem úprimne, mne odpalilo dekel, keď som videla túto školu. Toto je, že štátna základná škola v Prahe. Povedzte mi, ako to vyzerá. Ja keď si to porovnám s tým, akú ja som mala základnú školu, tak čo? Či interiér, či exteriér, jeden nádherný objekt, fakt akože brutálne sa s tým vyhrali tí architekti. Pri tej škole nás prakticky nič neprekvapilo, tie náhľadové fotky, ktoré mali na internete, zodpovedali všetkomu, čo tam bolo. Toto tu som sa naučila z Jim Beam fotení, že je fakt veľmi kľúčové na to mať navnímané to prostredie, kde ideš fotiť alebo natáčať, aby sa presne nestalo to, že nás niečo zaskočí, keď tam prídeme fotiť a natáčať, alebo že nám tam bude niečo chýbať, alebo tam bude niečo navyše, s čím sme nerátali. Vy si predstavte, že tu chodíte do základnej školy. To je extrém. Tu máme kúpalisko, lebo môjmu šéfovi sa vylila voda v aute. Ďalšia zastávka bolo X-Fitness Smíchov. To bolo asi hodinku na to, čo sme boli vlastne v tej škole. Rovnako ako tá škola, prišli sme si skontrolovať tie priestory, aké sú veľké, čo nám tu všetko umožňuje, čo ako je rozmiestnené. Tiež sme si urobili takú približnú vizualizáciu toho, že čo tu všetko spracujeme. Toto fitko bolo inak extrémne nabombené. Neskutočne bolo veľké, ale veľké v takom slova zmysle, že nie je jedna veľká otvorená plocha, ale veľmi veľa miestností rozmiestnených. Fakt, že podľa mňa v tomto fitku sa nestratíš a že ak sa venuješ nejakému športu, že na 99% tu bude tá sekcia, kde máš všetky veci, ktoré k tomu športu potrebuješ. Bolo tam aj vonkajšie fitko, fakt akože neskutočne ma zaujalo to fitko. Síce som nemala priestor si tam ísť zacvičiť, ale určite keď budem v Prahe, tak tu zavítam na 1,000,000%. Ja som na pražskej predajni, vidíte, som si prichystala veci, idem to pripravovať na zajtrajšie fotenie, idem to žehliť a potriediť si, že nech v tom nemám zmetok, presne pre modelov, čo kto bude mať. No a idem pripraviť aj snacky, objednávala som akurát letenky kolegovi a modelkám. Dneska ešte chill, idem ešte pozháňať props, akože produkty také malé, ktoré nemáme ako keby my a zídu sa nám na fotenie také pre taký dojem alebo proste také detaily pochopíte, keď to začnem kúpovať a vám to budem natáčať. Doľaďovačky, pripravovačky a zajtra začíname. Idem prvé do Jim Beam officeov, idem poriešiť nejaké veci, dať meeting, že či mám všetko proste ready na zajtra a idem zháňať tie veci, čo som vám spomínala. Ešte ak som žehlila tie veci, a som si dala na seba proste legíny ráno, že neprechladne, bolo strašne chladno. V tom hube bolo neskutočne teplo, tým, že som ešte žehlila. Som sa proste chcela vyzať z kože, ale nevadí, akože som rada, že radšej nech mi je teplo, že veľmi teplo, ako by mi mala byť zima. A teraz je tak strašne fajne vonku. Takže sa z toho teším, aj keď je proste pod mrakom, že nesvietí úplne slniečko, ale nevadí. Toto tu bola vlastne budova zvnútra a hore sme tam mali nejaké ofisy. Neskutočne sa mi páčilo, ako to je spracované. Že tam bolo veľa skla a tá tyrkysová, neviem, pekné to bolo také industriálne. Bola som kupovať v papieríctve veci, bola som kupovať v Rossmane som bola kupovať také gumičky a sponky, lebo boli tam proste trampoty, treba nám to. Takže toto som kúpila. Bola som ešte na hube poriešiť nejaké veci. Akože už nič také. Chcem ísť ešte dneska cvičkať. A idem do izby, prezleť sa, dám sprchu a už len budem čakať na telefonát, keď ideme cvičkať. No, toto je môj outfit. Idem si dať deadlifty, ideme cvičiť nakoniec iba s jedným kolegom. Dúfam, že tam budú normálne kotúče. Chcem dať normálne, že odcvičiť to, čo mám. Tak možno natočím niečo z tréningu, ale nechcem nič sľubovať, lebo chcem dať fakt, že full focus a neviem, že jak dlho bude kolega. Uvidíme. Prišla som do nejakého random fitka, čo bolo proste 10 minút od nás. Padá mi mobil. To si kúpila inak takú vodu, čo nemá v sebe kofeín, lebo potrebujem proste piť, aby ma nebolela hlava. A vypila som dneska len 700 ml vody. No a strašná plnka tu je, takže dúfam, že dačo pocvičím. Ale myslím si, že deadlift nikto nerobil. Takže tak, celkom pekné toto je, vám natočím. Tu sú sprchy, takéto sú skrinky. Aj tu sú skrinky. Tu je zrkadlo. Ja si dala na to rievsky, nech sa dobre deadliftuje. Halúz inak, že vôbec som nemala problém sa teraz natáčať pred dievčatami. A boli v šatni, čo ja sa veľmi hanbím. No uvidíme, jak to bude vo fitku, lebo nechcem sa natáčať, keď sa budem s tým nekomfortne. No a ideme na to.
voda inak, čo som ukazovala, že si kúpila, je strašne fajná. V Nemčine nie je zero. Hej, je aj zero. Nemá v sebe kofeín ani nič, takže nice. A aspoň doženiem pitný režim za dnešok. Zacvičila som si perfektne. Teraz idem do DMK kúpiť si lepidlo na nechty. Idem sama po nočnej Prahe, či idem si asi zavolať s Peťom. Nech sa cítim safe. No a nič, pomedzi to si asi objednám papať. A to je už všetko, čo ma dneska čaká. Ešte nejaké veci dorobím, čo som slúbila šefovi a sa napapám, dám sprchu a to je všetko. Inak akože, to som chcela, že nedalo sa veľa vyčerovať v tom fitku. Preto som išla takú leg press, no to som nahradila tým sumo s adaptérom. Počkajte, musím sledovať navigačku. Step-upy proste také, jak ja robím, sa tam nedali robiť. Takže tiež len takú debilnú variantu som robila dnešný tréning. Mám akože zastavený aj tak iba zo 4 cvikov príťahy na chrbát som už natočila. Že tento tréning je len taký simple z celého týždňa, že nemám tam vôbec veľa cvikov. Aj z tých troch som vedela spraviť vlastne len jeden, takže ale nič, akože lepšie vedieť ísť cvičiť vôbec. Takže došlo mi papanie z UGA. Tu volám s Peťkom. Objednala som si to isté, čo som mala včera. Jedine čo, že som si pridala k tomu, toto je cvikla, zelér, jablko a limetka, ak sa nemýlim. Potom som si zobrala šalatík, čo včera, tam sú jablka, udené kurácie, nejaká horčicová omačka, cheddar šalatík. Výborné to bolo. No a ešte som si zobrala vrepík. No, začnem s vrepom. Strašne akože smiešný maličký. Ale veľmi je fajný. Bože. Je tam, že slaninka tam je, nejaká omačka, keby to je, že Cezar vrep, takže všetko, čo je v Cezar šaláte. Okay. No nič, tak ako som hovorila, tak som ešte porobila nejaké veci, už je 11 hodín, neviem ani ako. A ja som proste robila 3 hodiny, ja som myslela, že to bude, že na kokos 15 minút. A úplne mi to zabralo veľa času, nechápem, mega rýchlo mi to zbehlo, ale nie som ani unavená, ale už treba ísť spať, keďže zajtra ráno stávam. Takže tak a sa vám hlasím ráno z raňajok. Dobre, takže toto je dneska môj outfit, takéto slušné nohavice, ktoré sa tu viažú, ale mne sa strašne páči, keď to rozvezané, len trošku sú mi veľké, takže ono si ich počas dňa aj tak asi zaviažem, botičky a toto tričko. Dneska nám začína, že legit fotenie, doteraz nedeľa, pondelok boli pripravovačky, behačky, obhliadky priestorov. Teším sa, nie som popravde v strese, lebo viem, už som trošku navnímala, bola som na takých 2 väčších foteniach a už ako keby viem, že čo nás čaká. Tam išlo hlavne o to, aby sme si dobre predpripravili veci a myslím si, že sme to dobre uchytili. Tak teda dúfam, že pôjde všetko hladko. Takže dala som si teraz slané, dala som si prakticky to isté, čo som mala včera, že úplne to isté. Tu mám 2 druhy šunky, 2 druhy syra, nejaký celozrnný chlebík, tu mám, no však vidíte, čo tu mám, a zeleninka. Tento chlebík je inak strašne dobrý. Dobrú chuť. Vajíčka tu robia inak výborné. Dala som si ešte takúto palacinku, nejaký džemik som si tu šupla. No a dneska po raňajkách začíname vlastne s fotením v Pražskom hube, čiže na pražskej Jimmy predajni. A tu sme vlastne natáčali a fotili s našimi influencermi, bola tam Ľudská Minážová, Vicky Chovancová, Lišak tam bol, Jakub Angel tam bol, no a tuším som už nikoho nezabudla. Veľmi príjemný kolektív, fakt to bolo také friendly, každý sa s každým rozprával. Toto sme mali rýchlo zbúchané. No a vlastne rovno sa presúvame do štúdia alebo ateliéru, ktorý sa volal Tomorrow 55. Tento koncept fotenia som vymýšľala ja. A popravde som s ním extrémne spokojná, ako to vyzeralo na tých fotkách, aj celková tá vizualizácia. Tu sme sa hrali teraz s tou takou hmlou, čo sa používa pri fotení. Tu vám dávam simple náhľad fotiek. Po celom dni prídem domov, no na hotel. Konečne sa idem odmaľovať, dám si dole náušnice debiliny. Mohla mi spadnúť náušnica do umývadla. Do takého, že proste nemám šancu to vybrať. Kámo, tu do tohto mi to spadlo. Vieš, proste to... Dobre, to nie je šanca. Počkajte, poviem vám storku s tou náušnicou. Prvýkrát som si ju objednala, stratila som ju. Druhýkrát som si ju objednala, teraz asi 3 týždne dozadu. Spadla mi do umývadla.
Mám si ju vôbec na tretíkrát objednávať? Toto budem musieť ochutnať, kamo, jak to vyzerá. Ale si všetky chcem zobrať. Ja si to extrémne chcela ochutnať a teraz to tu majú. Ja fakt rozmýšľam, že si zobrám proste všetky tri a ochutnám to. Kamo, a má to, že jedno má 410 kalórií, 25 gramov bielkovín, druhé má, no takisto majú všetky. Kámo, to je aká pecka. Another day, another shooting. Dneska sme sa teda presunuli do toho fitka, čo som vám spomínala aj natáčala. Tu sme vlastne potočili kreatín a teraz hlavný bod programu, presúvame sa do základnej školy. Tu sme boli popravde dosť limitovaní časom, nakoľko sme išli fotiť a natáčať normálne počas školských dní. Čiže na telocviču sme mali tuším nejakú hodinku a pol. Vyšlo nám slniečko, takže mega sa teším, lebo pršalo. Normálne, že sme začali fotiť vonku a začalo pršať. No, idem vám natočiť. Tu vám dám trošku sneak peek toho, ako to bude vyzerať. Ja som sa ešte tu pohrala s tým, že som robila takýto nápis na normálne školskú tabuľu. No tu už bolo, tuším, nejakých 8 hodín večer. Už sme všetci boli KO, už nikto nevládal. To už bolo len posledné doľaďovačky, posledné natáčanie a fotenia a išli sme. Ideme s Transformer autom. Kamo, to čo je? Teraz som stala, včera som išla spať no hneď, jak som prišla domov v podstate. Som sa osprchovala, išla spať. Včera išiel nás totálne, že doba brala, už som ani natáčala, ja som bola totálne KO. Aj proste teraz som, že ešte cítim, že potrebujem proste deň, že keď príjem do Košíc, ja budem len spať jeden deň, proste len na spánok, nič iné. Počkajte, ja som vstala o 4 ráno, len tak random, čo ma zobudilo. A ja ráno vstanem a som mala otvorené tieto dvere. Kámo, akože strašne nepríjemne mi je z toho, že asi mi bol niekto v izbe, alebo neviem. Ideme teraz fotiť, na 9 sa máme stretnúť. Ja skipujem raňajky, ja normálne vlázem, ja idem ešte poležať. Dneska sa ani nemaľujem. A tak. No a dneska je štvrtok, čakalo nás posledné fotenie. Ostatní kolegovia ešte v tento deň išli fotiť do Varšavy. Toto boli také pekné zábery. No nič, odchádzame. Takýto pekný hotelík sme mali. Vonku máme nádherné počasie. Paradoxne dneska, keď nám to najmenej treba, hej, že vonku je úplne slniečko, strašne je pekne. No, ja som si našla, vyhliadla som si jeden spot. Idem do tohto. Teraz mám vlastne 18:30, mi zatvárajú gate, tak ja neviem, čo robiť dovtedy. Ja chcela som ísť cvičiť, ale nedáva to zmysel ísť cvičiť, lebo neviem sa kde osprchovať, neviem sa do čoho prezliesť. Mám veci so sebou a ja si nechala veci na hoteli, kufor a takto, nech mi to tam postražia. No ideme zistiť, či je dobrá. Bože mňam, ale si to idem rozmýšľať. Akože táto je taká, že viac mača, je taká viac rybacia. To, čo mi na mače nechutí. Mne chutí, že keď mi chutí mača, tak musí to byť aj kakauko. A táto není úplne. Bola z prvého sipu, lebo som ochutnala ten sirup zo spodku. Teraz, keď som to už premešala, tak ani nie. Ale v poho. No, vyriešil sa môj problém, že som nemala čo robiť a bola som sama. A stretla som sa so svojím kamošom zo strednej. Sme sa nevideli asi 2 roky, možno aj dlhšie. Takže sme si išli dať burítko, čo som vám natáčala, že nič iné v Prahe nejem. No takže budeme ešte spolu, ešte mám, neviem, nejaké 2,5 hoďky čas. Ideme si urobiť taste test, obidve to máme prvýkrát a dali sme si, že polku na polku mozzarella a sausage. Chutí to zatiaľ, ak vypražaný sír inak. Chutí to, len to a vypražaný sír. Nie je to zlé. Ale si to žrete nedá. Stalo to 4 €, čo akože chill. Ja som myslela, že to je tak, že v strede je párok a okolo je sír, ale to je, že aktuálne iba sír. Dám tomu, že 3 z 10. 3,5 max. No a nastal deň odchodu. Dneska to bolo oficiálne prvý deň, čo som letela, že úplne sama. Ja si vlastne teraz uvedomila, že som nedala žiaden koniec toho vlogu. Zhrnula by som to tak, že Praha bol pre mňa brutálny zažitok. Bolo to aj dosť akože vyčerpávajúce, ale dalo mi to veľa skúseností, príležitostí. Spoznala som nových ľudí. Som veľmi vďačná, že som tam bola a tak ako sa opakujem stále, veľmi sa teším, čo nás s Jimmyom ďalej čaká. A keď vás zaujíma viacej videí a viacej kontentu rôzneho typu a rôzneho štýlu, lebo chcem to tu mať také rozmanité, tak mi daj follow a budem aj rada za váš feedback. Možno kľudne, keď vás niečo zaujíma, čo som vo videu nespomenula, tak sa ma pýtajte a ja vám to tu veľmi rada zhrniem.